Na počiatku bol strom, presnejšie veľa stromov. Tie nám dlhé roky slúžili, dávali kyslík a skrášľovali okolie. No ale aj napriek tomu, že už niektoré hrdo nestoja v lesoch, ich služby sa tým zďaleka nekončia. Ich vysokokvalitné drevo sa vždy zúžitkuje v prospech drevárskeho priemyslu, napríklad aj v rázovitej obci Žehra. Túto malebnú dedinku na východe Slovenska nájdeme len pár kilometrov od Levoče v blízkosti Spišského hradu. Hneď nedaleko Žehry je aj Spišská kapitula, bývalý kláštor či sídlo spišského diecézneho biskupa. A okrem iného uvidíte v obci Žehra aj jeden z najstarších kostolov na Slovensku, ktorý je súčasťou kultúrneho dedičstva UNESCO. Žehra je však zaujímavá i tým, že v nej sídli spoločnosť, vďaka ktorej sa do celej republiky vyvážajú jedny z najkvalitnejších drevárskych výrobkov – Drevovýroba Kočiš. Tá sa špecializuje na výroby eurookien, dverí a prípadne aj kuchýň. Spoločnosť Drevovýroba Kočiš vznikla už v roku 1996 a treba zdôrazniť, že nie len tento dátum, ale i dlhoročné skúsenosti majiteľov firmy, ktoré nadobudli ešte predtým, sú zárukou kvality a spokojnosti zákazníkov. A to napriek tomu, že svoju výrobu realizujú v malej dedinke a tým pádom musia veľmi konkurovať väčším firmám, či už cenovou ponukou, ale hlavne kvalitou. A tu Drevovýroba Kočiš garantuje. Spoločnosť sa orientuje výhradne na zákazkovú produkciu z materiálov a drevín prvotriednej kvality. Tu si môžete koniec koncov overiť priamo osobne vo výstavnej miestnosti, v katalógoch či na internetovej stránke firmy. Drevovýroba Kočiš okrem samotných výrobkov ponúka aj technické poradenstvo pri atypických riešeniach, ale i záručný a pozáručný servis. Vojdime už ale do útrob výrobnej haly a zistíme, čo všetko sa v nej ukrýva. Začnime oknami. Tie sú najdôležitejším členiacim elementom fasády. Vzhľadom na strojové vybavenie a bohaté skúsenosti pracovníkov Drevovýroby Kočiš je možné ponúknuť širokú tvarovú škálu okien. Od tých jednoduchších až po tie najzložitejšie, ktoré sú určené napríklad pre priečelia historických budov, kostola a podobne. Vo vysokomodernej výrobnej hale sa vyrábajú eurookná troch rôznych typov s izolačnými vlastnosťami. Ďalej rustikálne okná, kastlové okná a drevohliníkové okná, ktorých súčasťou sú aj kľučky, krytky kovania, krídlová a rámová okapnica, ale i dvojité krídlové tesnenie či farebný tesniaci silikón. Okrem okien však v ponuke Drevovýroby Kočiš nájdete aj širokú škálu posuvných bezbariérových dverí, vchodových ako aj interiérových dverí so zárubňami a posuvné interiérové dvere. Výroba drevených dverí a okien spoločnosti Drevovýroba Kočiš sa realizuje pomocou jedného z najmodernejších strojov nemeckej značky Wening Unicontrol 12, ktorý je riadený softvérovým programom Adulo. Doň zadáva operátor špeciálne vstupné údaje a rozmery. Tie sa dostávajú po sieti priamo do stroja a špičkové nástroje švajčiarskej značky Oertli už vykonajú svoje. Výsledkom tak je vysoká presnosť, kvalita a spoľahlivosť výrobkov. O dokonalosť hladkého povrchu okien či dverí je teda postarané. Či už vo dverách, ale predovšetkým v oknách nemôže pochopiteľne chýbať sklo. No a to ponúka spoločnosť Drevovýroba Kočiš hneď v niekoľkých variáciách.
izolačné sklo v hrúbke od 24 do 44 mm, teploizolačné s protislnečnou ochranou, zvukovoizolačné, ďalej bezpečnostné, ale i sklo podľa želania zákazníka. Na povrchovú úpravu sa používajú štandardné technológie, či už morením, striekaním, a široká škála farieb korešponduje s medzinárodnou stupnicou farieb RAL. Okrem toho si môžete vybrať aj vlastný odtieň farby výrobku. A keď sme už pri tých farbách, čo tak dať si urobiť kuchyňu na mieru, tak aby jej farba ladila s odtieňom vašich okien a dverí. Aj toto je v drevovýrobe Kočiš možné. To, že by sa vám výrobky tejto spoločnosti nejak predčasne poškodili, nemusíte mať obavy. Automaticky totiž dostanete dvojročnú záruku. Od svojho vzniku firma aktívne expanduje v počte svojich zamestnancov, čo je badateľné aj na týchto záberoch. Tí naplno využívajú aj moderný strojový park, vrátane čisticovo riadených obrábacích strojov, ktoré sú zárukou moderného technologického vybavenia európskej kvality a vysokého štandardu. Preto nečudo, že firma Drevovýroba Kočiš z obce Žehra za svoju existenciu už uspokojila požiadavky mnohých zákazníkov z celého Slovenska, ale aj zahraničia. Postará sa však dokonca aj o teplo vášho domova. Nepotrebný materiál totiž vo firme spracujú do drevených brikiet, ktoré sú na predaj a môžu tak dobre poslúžiť či už na zapálenie vatry alebo zakúrenie v kozube. Najkvalitnejšie materiály, najnovšie technológie, vysoké remeselné zručnosti, kvalita a trvanlivosť výrobkov, ale i výborná estetická úroveň a úžitková hodnota. To všetko sú základné benefity spoločnosti Drevovýroba Kočiš, ktorá dodá vášmu domovu nádych elegancie, pocit spokojnosti, ale predovšetkým príjemnú vôňu kvalitného dreva. Drevovýroba Kočiš. Kontaktujte nás na dole uvedených telefónnych číslach, prípadne e-mailom. Pre viac technických informácií kliknite ďalej. Alebo nás navštívte osobne v obci Žehra na dole uvedenej adrese. Tešíme sa na vás.